čo poblahoželať našej spoločnosti prekrásnej? Hádam len to, že by sme všetci statočne a poctivo pracovali. A keď aj ja idem kamarátovi blahoželať, tak idem s kyticou a s nejakým darčekom. A ja by som si prial tiež, aby naša spoločnosť prekvitala, aby kvety stali na nej kvitky. No a neviem sa udiviť, keď sa dočítam aj v tlači, aj dnes som sa dočítal, že mnohí sa pri oslavách snažia, aby nejak tú slávnostnú atmosféru nejak narušili.